úplne strašný smrad. To by sme nemali... to by sme nemali nikomu dávať. Ale to bude dobre. Dobre, máme. Nie, to je dobre, fakt je tam. Čo som to včera pojedol všetko? Dobre, to sú už ľudia. Prečo sú tam tie To sú také lopatky. Ešte nemôžu dávať. Rýbke to je. Lopatka na jedenie praženičky. Je toto. Je to také veľmi decentné. To skôr ako tie japonské by sa dalo, že... To sme vypli, len to ešte bude dlho. Konzistencia je fantastická, len obávam sa, že to nám strach nebude dostatočne slávať. Dobré ráno, dobrý deň. Dobré ráno. Tak šéf kuchár je kde? Tak kto rozbíjal tie vajíčka? Sme pripravení. Áno. Chlapci, no poďte do štúdia, poďte. Zdravíme. Alebo zostanete tu, ja prídem s tým mikrofónom. Uvidíme. Práve, že ja som mal pocit, že nie. To Ďakujem. to musíte sa dobrú chuť pani. To takto musíte stať. Však by sa akovali až zo Žiliny. Nechceli nás prišli, že zo Žiliny nastúpili do auta ráno a ideme. Počúvame, že sa tu robí praženička a Isko Miller. Asi by sme vám to natrusili, čo? Nechcete nás ukážať? Nevieme to už, keď už si to vymysleli, že to tak má byť, tak už si musíte sadnúť, to už znáte. Nie ste. U nás už aj prví návštevníci, ktorí budú ochutnávať tak, ako Richard Miller navaril, o tom už Slavo a vonku opäť náš sprievodný program. Áno, ja práve idem teraz do kuchyne za Rišom, pozerám sa. Richard, zásadná otázka, je teda praženica hotová? No jasne, samozrejme, praženica hotová, dva páni tu vytestovali, vyzerajú veľmi spontánne a ja som mal prvý, kto ju chutnal. Ty si ju len chutnal, ale oni ju netestovali, ja ťa zoberiem pod spolu, prosím ťa sem, chalani, budeme to spúšťať na etapy, lebo máme gauč len predlož, takže aby ste jedli. Takže teraz sú tu prví dvaja, ty si? Rastie Belko. Rastie, odkiaľ si? Zo Žiliny. Zo Žiliny a ty? Ja som Robo a takisto zo Žiliny. To vám bude stačiť? Najskôr ochutnáme, lebo keby to náhodou nechutilo, až neurazíme. Nie, bude to určite dobré, Rišo, škrupinka žiadna, keď si rozbíjal vajcia a nepadla. Čo by to bolo pre šťastie. Je pre šťastie, tak nech sa páči, teraz v priamom prenose môžete začať jesť, ale ešte predtým vám Richard Miller zaželá dobrú chuť, chlapci. Chlapci, dobrú chuť. Ďakujeme. A čo keby k tomu také jemne šreholil a spieval? Ja si myslím, že sme za akú pesničku by ste radi od Ríša počuli, tak aspoň trošička, aby sa vám dobre jedlo. No, hovoril, že po schodoch, alebo vy ste to spomínali, že po schodoch, tomu sa tomu vyhýba, alebo ako, tak po schodoch. Dalo by sa Ríšo trošku po schodoch? Vy ste to spomínali, vy to zariadte. No a sme doma. Nebude spievať. Tak aspoň si Ríšo môžeš dať s ním. Ráno príde pán Kozlík k oknu a hovorí svojej manželke: Láska, dnes je krásny deň, dnes by to aj išlo. No, ja neviem, čo hneď tak skoro ráno vymýšľaš. Ty nevieš, čo myslím? Veď minule si povedala, že jedného krásneho dňa sa zbalíš a odsťahuješ k matke.